Oblastná organizácia cestovného ruchu Matúšova zem zrealizovala svoju prvú vzdelávaciu konferenciu. Prítomní hostia si v priestoroch golfového rezortu Sedín vo Veľkých Úľanoch mali možnosť vypočuť zaujímavé prednášky na rôzne témy a vzájomne si odovzdať cenné rady a skúsenosti. Je to prvýkrát, takže v okrese Galanta a sme nesmierne radi, že oblastná organizácia cestovného ruchu Matúšova zem organizuje na takej úrovni takúto konferenciu. Program vzdelávacej konferencie pozostával z rôznych zaujímavých tém z oblasti turizmu a technológií. Prvá prednáška sa týkala každodenného využitia umelej inteligencie. Či pre samosprávy, alebo pre podnikateľské subjekty, alebo neziskové organizácie. Ďalej sme tu pozvali špecialistov v oblasti turizmu, špecialistov na destinačný management, a to konkrétne z Maďarska, z oblasti Fertö. Je tu pán docent, ktorý vlastne nám uvedie dobré príklady, ktoré môžeme prebrať, môžeme sa vyvarovať chýb, ktoré vlastne oni spravili. Z Maďarska, čo prednášajúci okolo je Šopronu, je to živým príkladom toho, že z cestovného ruchu dokážu profitovať aj také obce, kde nie je kultúrna pamiatka, alebo je nejaké termálne kúpalisko. Ale dokážu profitovať z toho, že to okolie navštevujú ľudia. A v tom je tá pointa toho celého. Z Čiech tu máme pána senátora, bývalého primátora Mikulova. Čo vy budete prednášať túto hosťom? O čom tu budete hovoriť dnes? Určite to bude o turistickém ruchu v naší oblasti, v oblasti Pálava. A samozrejme nemôžu opomenúť město Mikulov, turistické město Mikulov a jeho okolí. Takže bude to o tom, bude to o rozvoji, o vývoji, o spolupráci a o všech dopadech do turistického ruchu. Čo sa týka tej umelej inteligencie, plánuje oblastná organizácia nejakým spôsobom zaimplementovať túto umelú inteligenciu do nejakých činností? Určite áno, aj do našej webovej stránky, respektíve pre našich členov. Snažíme sa o synergiu, aby sme čo najviac prepojili našich členov a aby sme poskytli čo najkomplexnejšie informácie. Našim záujmom je, aby sme prilákali turistov a nie na jeden deň, ale na viac, aby sme zvýšili počet prenocovaní, respektíve aby sme poskytovali adekvátne možnosti aj pre domácich. Okrem prednášajúcich sa konferencie zúčastnili primátori a starostovia samospráv, podnikateľské subjekty, ale aj zástupcovia občianskych združení či neziskových organizácií, ktorí sú členom Matúšovej zeme. Veľmi sa tešíme, že prijali naše pozvania. Chceme pre budúcnosť rozšíriť túto aktivitu špeciálne na jednotlivé segmenty, ako napríklad poskytovať rôzne prednášky pre školy, pre žiakov, respektíve pre ubytovacie zariadenie alebo reštaurácie v regióne. Najdôležitejšie je v rámci cestovného ruchu, aby sme spolupracovali, a to naozaj mesta so súkromným sektorom, neziskový sektor a tak ďalej, pretože to je jediný kľúč, ktorý vedie k úspechu. Musíme povedať, že toto sa musíme naučiť, pretože my všeobecne sme nastavení tu ľudia, že každý si hrabe na svojom piesočku a snaží sa ten svoj produkt nejakým spôsobom pretláčať, sám prezentovať, sám predávať, sám to dotiahnuť. A toto nie je dobrá cesta, lebo je to cesta veľmi náročná. Skúsenosti aj z Mikulova hovoria presne o tom, že jednoducho tí ľudia, tie organizácie, mesto, hotely, reštaurácie, vinárne, pivnice a samozrejme atraktívne miesta ako múzea, tie hrady, zámky, ktoré sú v okolí, keď spolupracujú v rámci tej všeobecnej propagácie, tak to má neskutočný úspech a toto chceme nejakým spôsobom aj my. V rámci akcie boli pre prítomných hostí pripravené aj iné aktivity. Predstavíme našu stratégiu, čo sme vlastne veľmi vďačíme Trnavskej univerzite, ktorá nám pomáha vo vypracovaní. Budú môcť komentovať, položiť otázky k tej danej stratégii. Potom môžu sa oboznámiť so základmi golfu. Veríme, že počasie počas obeda nám dopraje a bude pekne. Respektíve máme aj takú malú ochutnávku vín na večer pripravenú pre nich spolu s večerou. Veronika Hrobáreková, Televízia Kreja.